Dobrý deň, v našom projekte sa venujeme analýze siete letísk. Dáta sme zobrali z internetu, túto stránku sme zahrnuli v našom reporte. V našich dátach máme letiska, zároveň s ich nejakými geografickými údajmi, ako je longitude a latitude. Tým pádom ich vieme pekne vykresliť na mape. Je to samozrejme orientovaný graf, kde hrany sú letové spojenia medzi vrcholmi. Je orientovaný kvôli tomu, že lety sú orientované. Máme tu 6630 vrcholov, to znamená, že 6630 letisk. Čiže v našich dátach sú aj letiská, ktoré sú menšie a možno menej známe a nejde z nich až tak veľa komerčných letov. Máme tu dokopy 30 501 letov, ktoré sú teda komerčné a tieto dáta sú spred roku 2011, takže niektoré údaje už nie sú až také aktuálne a na to, aby sme reprezentovali nejak tento graf v Pythone, sme použili knižnicu NetworkX, ktorej sa dá dobre pracovať s grafmi a sú tam implementované aj niektoré algoritmy. Toto je vizualizácia tých letísk a prepojení medzi nimi. Z tohto grafu vidíme, že z Európy ide dosť veľa letov a to je všetko. Takže ako prvú otázku sme sa pýtali vlastne, že z ktorých letísk odlieta alebo prilieta najviac lietadiel. Túto otázku sme sa snažili vyriešiť pomocou štatistiky stupňa vrchola daných letísk a vlastne sme vykreslili nasledovný obrázok, kde vlastne najbledšia farba prislúcha najmenšiemu stupňu vrchola a najtmavšia farba najväčšiemu stupňu vrchola. Ako sme si mohli všimnúť na vizualizácii predtým, tak najviac letových spojení vlastne je v tejto európskej oblasti, ale môžeme vidieť, že taktiež letiska s vysokým stupňom vrchola sa nachádzajú v oblasti východnej Ázii alebo aj v Severnej Amerike, ako to ukazuje nasledovná tabuľka. Ďalej. Takže tu môžeme vidieť, že letiska s najvyšším stupňom sa nachádzajú v Nemecku a Francúzsku. Hneď za nimi sú taktiež letisko v Holandsku, ale vidíme, že v tabuľke sa nachádzajú aj letiska v Číne, Turecku, Rusku alebo aj v Spojených štátoch. Ďalej sme sa zaoberali rozdelením stupňa vrchola. Pri pôvodnej vizualizácii distribúcie vlastne sme moc toho nevideli, keďže rozdelenie vchádzajúceho a aj vychádzajúceho stupňa vrchola sú celkom totožné a vidíme z toho, že najviac letisk má malý stupeň vrchola, preto sme sa rozhodli vykresliť aj túto distribúciu pre letiska so stupňom väčším ako 50 a tie vyzerajú tiež pomerne rovnako, len tu si môžeme všimnúť, že sa tam nachádza pár letisk, ktoré majú stupeň vrchola vyšší ako 400 alebo okolo 400, teda môžeme uvažovať nad tým, že toto rozdelenie má ťažký chvost. To nás viedlo k takej otázke, že či táto sieť má tzv. Scale-free vlastnosť. A tu sme sa rozhodli vykresliť tzv. log-log histogram. A tento histogram z tohto histogramu sa zdá, že by mohla existovať lineárna závislosť medzi stupňom vrchola a pravdepodobnosťou, ktorá klesá lineárne od nejakého vyššieho k. Keď sme ale vykreslili kumulatívnu distribučnú funkciu, tak by som sa priklonil k názoru, že stupeň vrchola neklesá lineárne že pravdepodobnosť stupňa vrchola neklesá lineárne v závislosti od vrchola a teda pravdepodobnosť stupňa vrchola nemá mocninové rozdelenie v tejto sieti.
Ako ďalšie sme si kladli otázku, že z ktorých letísk sa dá dostať do ostatných destinácií s čo najmenším počtom prestupov. A vlastne toto sme skúmali pomocou centrality blízkosti. A ako môžeme vidieť aj na našej mape, tak čím belšie, tým je vlastne menšia tá centralita blízkosti a čím modrejšie, tak centralita blízkosti je vlastne väčšia. A ako sa dalo aj očakávať, vidíme, že v tých častiach, ako je Východná Ázia alebo Európa, tak tá centralita tam vlastne je najväčšia. Ako ďalšie sme skúmali vlastne otázku, že cez ktoré letiska je organizovaných najviac letov. A to sme skúmali pomocou centrality prepojenosti. A tu môžeme tiež ako v predošlej mape vidieť, že modrou je vlastne označené tie letiská, ktoré majú najväčšiu centralitu prepojenosti, čiže vlastne dá sa cez ne dostať do najviac destinácií. Je to taká najkratšia cesta. Pri centralite prepojenosti sme sa pozerali aj na krajiny, ktoré ju majú najvyššiu a ktoré ju majú najnižšiu. Pri najvyšších nám vyšiel Singapur, Hongkong, Spojené arabské emiráty a takéto štáty, ktoré v podstate sú niekedy ako úzly, kde sa často prestupuje pri cestovaní leteckou dopravou. A pri krajinách s najnižšou priemernou centralitou nám vyšli krajiny ako Niger, teda africké štáty, prípadne veľa štátov, ktoré sú ostrovné, kde je situácia taká, že väčšinou sú tam iba lety, ktoré idú do nejakej jednej blízkej väčšej krajiny a nejaké dlhé lety odtiaľ nejdú. Ako ďalšiu vec sme sa pozerali vlastne, či je táto sieť letísk a letov vlastne dobre zorganizovaná, aký by bol rozdiel, kebyže spravíme náhodnú sieť. Toto sme vlastne robili pomocou dvoch modelov. Jeden bol konfiguračný a druhý je RS-Reny model. A pozerali sme sa vlastne na tri veci, aký je priemerný clustering oproti pôvodnej sieti, reciprocita a tranzitivita. Môžeme vidieť, že pri ER modeli sa vlastne nezachovalo nič a všetky hodnoty viedli k nule, čo vlastne sa dalo aj od takejto náhodnej sieti očakávať. Keďže tým, že máme aj veľa vrcholov, tak také veci ako reciprocita je veľmi malá pravdepodobnosť, že nastane. A pri konfiguračnom modeli, ktorý sa snaží vlastne zachovávať tie stupne pre každý vrchol, tak tam môžeme vidieť, že tiež vlastne hodnoty sú viac menej pri nule, ale taký menší clustering aj s tranzitivitou menšou, čiže nejaké trojuholníky sa tam zachovali, ale stále oproti pôvodnej sieti to vlastne naznačuje, že tá pôvodná sieť je dobre zorganizovaná oproti takým náhodným sieťam. Ďalej sme skúmali silno súvislé komponenty. Tu sme predpokladali niečo také, že tu bude existovať jeden gigantický komponent, ktorý bude zahŕňať väčšinu letísk, pretože ak by napríklad existovala nejaká krajina, z ktorej by sa nedalo dostať do nejakých veľa krajín, tak by už stačilo napojiť na tento gigantický komponent nejakými letom tam aj naspäť a tým pádom by táto krajina bola prepojená s veľa ďalšími letiskami. No lenže sme zistili, že náš najväčší silno súvislý komponent mal 2868 letisk, čo iba 43,26% letisk z našej datovej sady. Toto mohlo byť spôsobené presne tým, čo sme spomínali predtým, že sú tu aj také letiská, ktoré sú malé a možno z nich nechodia nejaké pravidelné komerčné lety, ale skôr iba čartrové lety, prípadne vojenské alebo logistické lety.
Počet silnosúvislých komponentov sme mali 3743 a vidíme také, ktoré mali veľkosť 1, tak tých bolo 3734. Čiže z takýchto čiže to sú asi tie malé letiská, z ktorých nejde tak veľa komerčných letov alebo žiadne komerčné lety, prípadne iba jednosmerne. A čiže máme iba 9 silnosúvislých komponentov, ktoré majú viac ako jedno letisko. Druhý najväčší silnosúvislý komponent mal 9 vrcholov a to bol nejaký ostrov v Ázii, asi niekde semka. To bolo také trochu zaražajúce, že ako to, že na tomto ostrove sa nenachádzalo ani jedno letisko, ktoré by bolo napojené na ten najväčší silnosúvislý komponent. A na záver sme skúmali, ako sa správa najväčší silnosúvislý komponent pri odstránení vrcholov. Zaujímavejšie je hlavne keď sa pozeráme na odstraňovanie vrcholov začínajúce vrcholom s najvyšším stupňom. A tam sme zistili, že pri približne odstránení 400 vrcholov už silnosúvislé komponenty veľmi malé a nedá sa veľmi cestovať medzi letiskami. Ďakujeme za pozornosť, to je všetko z nášho projektu.